Je tu ďalší diel série Taliansky s jedlým. Začínam druhou jednotku, kde budeme hovoriť o pozdravoch a o jedle. Začneme príručkou. Kľúčové frázy. Buongiorno, Anna. Frázy, ktoré sa týkajú pozdravenia. Dobré ráno, Anna. Ciao, Antonio. Ahoj, Antonio. Arrivederci, Chiara. Dovidenia, Chiara. Buonanotte, Pietro. Dobrú noc, Peter. No, grazie. Nie, ďakujem. Sì, per favore. Áno, prosím. Aby sme povedali áno a nie v taliančine, tak musíme použiť slova sì a no. Sì, io sono Maria. Áno, ja som Maria. Non sa používa pred slovesami, keď chceme dať zápor. No, non è un ragazzo. Nie, nie je chlapec. Non è una mela. Nie je to jablčko. Ja zabudnem na apostrof. Si. Na si. Teraz kľúčové fráze pre jedlo. Noi beviamo caffè. Pijeme kávu. Non mangio formaggio. Nie jem syr. Tu sei un cuoco. Ty si kuchár. Il ragazzo ha un biscotto al cioccolato. Chlapec má čokoládovú sušienku. Lei taglia la mela. Ona krája jablko. Slovesá, ktoré končia na koncovku are, ako máme? Mangiare. Jesť. Cucinare. Variť. Tagliare. Rezať sa časujú nasledovne. Io. Cucino. Koncovka o. Tu. Cucini. Ty varíš. Lui. On. Lei. Ona. Cucina. Varí. Noi. Cuciniamo. My varíme. Voi cucinate. Vy varíte. Loro cucinano. Oni varia. Lui cucina il cibo. On varí jedlo.